No, ako si vy osobne spomínate na návštevy kín v mladosti, keď ich porovnáte dnes z Europa Cinemas a tým zážitkom, ktorý v ňom môžu diváci mať? No, ja som Trenčan, takže ja som chodil za mladý do kina v Trenčine, do kina Moskva a Hviezda. A je realita, že samozrejme to bolo o niečom úplne inom, úplne o inom komforte. Na druhej strane možno to bolo trošku menej hektické, pretože tie kina neboli tam vlastne filmy každý deň, neboli ich toľko veľa, čo dajme tomu dnes. A samozrejme, ja si spomínam na kina veľmi rád a takisto aj na to, že v Trenčine bolo aj letné kino, a hlavne v lete. Dá sa povedať, že vždy, keď bola nejaký film, keď bol, tak samozrejme veľmi rád som chodil. Čiže kina sú, myslím, že moja dosť srdcová záležitosť a takisto aj celá videotvorba. Vy ako teda väčšinový vlastník aj Europa Cinemas, ako hodnotíte to pôsobenie tohto multikina v Banskej Bystrici doteraz? Tak ja si myslím, že Europa Cinemas do Banskej Bystrice priniesla vyššiu kvalitu podstatne ako predtým kiná, ktoré fungovali. Myslím, že sa to síce odzrkadlilo na tom, že tie ostatné kiná sa zavreli, ale hlavne aj kvôli tomu, pretože tá kvalita nie len v digitálnej ozvučení, ale samozrejme takisto aj v obraze a v neposlednom rade v komforte, že je 6 kinosál veľmi blízko seba a takisto v rámci nákupného centra prinieslo to, že ľudia v tomto 1000-ročí majú radi pohodlie a myslím, že v týchto kinosálach si ho naplno vychutnávajú. Vznikla myšlienka týchto rôznych afterparty spojených s programom. Aký ohlas to vyvolalo u divákov? Musím povedať, že celkom pozitívny. My sme nevedeli celkom, že ako na to budú reagovať, predsa len keďže ide aj o afterparty a tí diváci tam majú aj niečo naviac a to niečo naviac aj niečo stojí, čiže aj ten program nejaký, ktorý zvykneme dávať, aj plus teda nejaké občerstvenie. Ale zdá sa, že diváci nemajú problém si nejak priplatiť a že keď je dobrý film a chcú sa zabávať, tak veľmi radi prídu. Odovzdávame výherný poukaz na účasť na premiéru filmu How Do You Know, čiže Ako vieš, v Londýne 20. januára roku 2011. Takže ja dovolte, aby som vám pogratuloval a samozrejme odovzdal takýto imaginárny šek, ospravedlňujem sa. Šek, po ktorom samozrejme budú nasledovať ďalšie detaily priamo s riaditeľom kína. Poprial vám príjemný let, príjemný zážitok a verím, že budete aj naďalej fanúšikom nášho kína, takže ešte raz gratulujem. Zatiaľ každý rok, čo tu Multikino Europa Cinemas je, prichádzajú novinky 3D sály, momentálne teda prenosy z koncertov, futbaly a tak ďalej. Čo môžeme očakávať v ďalšom roku? No samozrejme, že v rámci toho vývoja, ktorý momentálne v kinopriemysle je, určite očakávam, že budeme musieť digitalizovať jednoducho. To znamená, že to vybavíme ďalšie sa digitálnymi technológiami jednak aj 3D technológiami, čo nám zase ale umožní samozrejme aj prezentáciu takého toho, čo nazývame, že alternatívny content alebo alternatívny obsah, ako sú práve tie opery, ako sú koncerty, ako sú možno mnohé audiovizuálne programy, ktoré zatiaľ sme ešte nedávali, ale stále sú v hre. Chcem vám zaželať príjemné Vianoce s rodinami a úspešný Nový rok.